Tak pozor, pozor. Jeden ide za tebou len z tých, čo tu boli. Je otvorená tá vec na... takto. Hej, je. Ja sa tiež na stanicu. Hej. Lebo si chcem kúpiť z boxu. No tak. Ja nemám ale. Som taký debil. Ja nemusím ísť. Keď chceš, môžeš si ísť kúpiť busom. Poď ma kryť, ma statu dole, prosím. Kde dole? Definuj dole. Ku tej mašinke. Kupak, kupáč. No, doskoro, nemôžem. Nevadí, na to pojď. Zachraň sa, máš taký nová deti. Ja ich tu držím. Ty si down alebo čo? Není si down. Nie, len budem, keď... Boží tu na mňa. Na mňa chystajú tak. Nič, nikto nejde. Ja mohli. Jasné. Blbý autobus. Super. Poďte ma fakt do revivnu. Počkaj, teraz všetci pôjdu po mne? Kde si, povedz, kde si. Na konci mesta, vzadu úplne, pri svetle. Poď, ja mám toľko vecí. Máš ho, či nie? 30 tisíc prdeli. Čo som investoval do toho? Masta, nie! Bože. Počkaj. Bože, je taký kúsoček. Idú. Malý kúsoček. Načo som si to pak? Punchnul, som vedel, že to je návno. Pozeraj sa na najväčšieho profesionála. Idú, poďme naspäť, poďme naspäť. Dobre. Ten blbý autobus ma úplne... Poď. Ma odsekol. Nemám moje! To ešte, že tak. Čo tu hučí, buď ticho. Počkám. Camp? Ako masta. This is Sparta. Neon, ty si bol v tom autobuse? Nie, ja som bežal za tebou, bol som pri teba, ty si umrel. Si to vzdal, chápeš? Som ho sklamal. Nice. Hello? Hello? Bar? Jdeme sa. Jasné, pri Neonovi s kotíkom. Elektrický! Zále z autobusu, poď sem. Tak kde ste? Ja budem okolo dead. Dobre, aspoň budem na videu. Chápeš. Počkať. Predu bude, on to stále tak zmení. A teraz ide head. Mám zlý pocit, že ten elektrický sa portuje ku mne. Ale to mám zlý pocit. A kto má vôbec tú hentu, tú veľkú hovadinu, kto si ho zobral? Neon. Máš to ešte, Neon? Máš to ešte? Len ti to neukazuje na chrát. Ale neviem, ak sa to používa. Však pribehneš, chvíľku podržíš L-ku a potom dáš preč. Jop.
Takže normálne strieľanie. Klač momenty. Hej. To som mal použiť, mali ste ma ísť revivenúť. Čo to nabíja? Masta, ja som bol pri tebe, ja som tebe dobehol, to by nebol problém, tebe došiel čas, chápeš? Ja som nemal problém so zombíky. Ten revive má 40 sekúnd. Lady ho myslím tiež, že by mohol do... Že Lady by ma revival a ty by si ho saveol hentým. Hej, ja si nebudem ani nič... Si nebudem ani kupovať... Galvana to zničí. Som späť? Rezal si ho? Tak pán, idem. Ja som si mokupil Galvana kos. Tomu otvoril teda im. Oh, amo. Cez okno. Preby si. Super. Výborne, Masta, výborne. Práve keď som si kúpil. Ja si preby nemôžem. Počkaj, ty žiješ, Masta? Jasno, že žijem. Nepočuš, jak nadávam, že som minul všetky prachy. Však už je nové kole, však je 16-ka. Čo? Už? Like about. Čaký, jaký som dobrý. 4, 7 downs. Hej, ale kúkne na tie killy je. Keby som ja toľko necestoval, tak by som tiež mal toľko killov. Mhm. Som to tam držal na depote, čo? Ha? Mne sa robí, ťa odfúknem. Von oknem rovno. Buď ticho. Buď ticho, drž krok. Čo? Ticho, drž krok. Drž krok? Ja som buser. Chápej. Tak drž rýchlosť. Ne, ja nesom vodič. Chápejš? Nie som vodič. Dobre. Poďme. Otvor sa. Paka punch už nefunguje, oznamujem. To je super. Mali by sme tak poriešiť, máš na čo povieš. To je veľmi super, to nie je, ale... Ok. Není, lebo ja si chcem punchnúť. Galila. A nemôžem. Možno by som si spredal len punchol Pitona. Ja neviem, čo to spraví. Do level 30 to je dobre ešte. No však, lebo my dáme level 20 maximum. Aj to preháňam. Keby som nepadol, by sme dali viaci. No, tak to teraz nejak porieš. Ja už nebudem investovať peniaze, ja si pôjdem dať tento zvyšok ešte do banky a... No, kúpim si Jugga a pôjdem head. Masta, nemáme turbínu, že? Takže to tu nejak nevyriešime, že? Ale nechápem, jak zničili. Aj, však imaj. You have been invited to join Steam group Look at Porn. OMG. OMG. Lady is down s pakapačnú tým. S pakapačnú tými vecami, tak ako ja. 4 perky, Galvana Cross. Kde si Lady? Tu auto buje. V meste, pri boxe. Už tam budeme za chvíľku, počkaj, možno vydržíš. Hej, 100%. Som zároveň chcel. Keby máš šťastie, tak áno. Ne, nikdy v živote. Maximálne keby si mal staminu, že by si tam zabehol. Nič, no, zomrel som. Fuck my life. Koľko som minul? Na Galvanacos 6? Pakapunch 11, box 14, quick revive 15 500, jack 18,
stamina 20 a speed cola 3, takže 23 tisíc minul. Tak... Neon, Neon, zdá sa mi, že diváci. Jo, sme. Však žiješ. Divá. Super. Čakaj, nežije. You need a little revive. A ja mám koutíka a BM20R. Nemám len kolt. Nesmieme byť traja na jednom mieste, to nás tak zabijú jak nič. Dobre, Taňa padá. Hm? Čaute, vidíme sa na zastávke. Hm. Preto sa... to gulo revivenúť? Nie. Kakos! A nie? Vy ste takí nubovia. Vlastne, rád by som, prepáč. Vy ste taký nubovia, vy som sa tu oné na mňa škerí zo zeme. Vy ste taký nubovia. Len ťa osrať. Že ťa o to už mám blokne. Čaute. Čaute. I have great time. Sorry, master. V minulom videu som skápal kvôli tomu, že som ja obetoval sa revivovať. Teraz všetci na mňa seru. Tu vidíme. No, mám... Na čo si vyskočil, Lady? A skáč v tej lave, ty noob. Však strel do neho. Rýchlo, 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 poď, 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 poď. Poď. Ty kam bežíš? On ti tam nepojde. O, mami, mami, mami. Musí počkať. You need... LOL, koľko je? Si vyhral, Lady. Čo? Lady, ja som pred... Doľava je mesto potom. Rovno je mesto, za tebou je elektrika. Počkaj. Pro. Polož si turbínu, aby ho ničili a... Polož si turbínu. S Neonom ste sa stretli. Servus. Tebo. Ahoj. Za tebou! Čo si chceš kúpiť za tých 6550 tedy? Ja mám 90. Jaj, ne, on je bielý. To je aká sračka. Mami... Vieš ako každý let's play, to budeme lepšiť. Minulý sme padli 15. Teraz sme traja a sme 17. Ale zatiaľ sme obidva končili v troch. Si pôjme plnáte prachy odložiť do banky. Ach, mami, mami. A sa teraz pozeraj na profesionálneho... ...rape trainer. Plaché. Ouououououou. Vidím, že vlak tu pozerá ja, syndiket. Pozri Feral do konverzácie. Ježišmaria, ježišmaria. Poďte po nej, nechajte ma. Mhm, hej, ma to všetci idú po nej. Už ju ničia, nepočuješ? Ruta, to mi je tak jedno. Ty si ďaleci, čo máš ťa upočítať náhodou, keď tu budeš... Tunely. ...či asi niečo. Opičky mu moc nepomôžu. Čakaj, tak to znamená tam. Ja idem do mesta si ložiť prachy. Prepneme na nuba.
Ahoj, ja som Čo umre. Tam je? Poznamo, rebi si. Čaute, čaute, zdraví vás. Zdraví vás. Gunfight na opět Modern Warfare 3. A toto je můj první map. Je ti jasné, že tam nahrávám. Asi... to má být úžasný starý 3 roky. U na mě pozerají, co tam ostatní. A vypadlo mi lidi, nepočujem ho. Jako hrač, profesionál. A mě potom trafí šlak, keď náhodou nebudem nahrávat. Potom už to dáme jako profesionály. Cítíš, musíš cítit na FPS, či nahrávat. Choď. Kde je ten autobus? Skáč stále. Má stále, koľkokrát som už to mesto prebehol. Tyš, to furt veď. Daj ich. Výborně. Jeden do ty hlavy down. Sám, či čo? Daj, máš čas. Stoj ty jebo, stoj! Nič, dobré, pohoda. No je tých 2800 si tam mohol dať. 2000-ky. Myslíš? No teraz už nie. Ty si mal hovoriť svoje plány do budúcnosti. Počas tohto, alebo čo ja viem. To chceš akože no, moje? Čo máš nové? Koľko budeš partou uploadovať? Čo každý pondelok? Chápeš. Zle? No vidíš, povedz plán. Však strel! Dlhšie podrž. Chceš dať video. Podrž to. Koľkom ste kole? Koľkom ste kole? Už skončí. Rozpadne sa ti to. Rada. Ste kule. Keď počíš, ak to robí, tak to vypni, hej. Tak sa normálne hra. A ono sa to inak nerozbije? Nemalo by sa to. Teraz padneš. Dobre, profesionál. Ešte sa sejvol. Toto mi vždycky spravil, keď sa takto skakal. Ja som cez tú hlavu neprešiel bez toho, aby hentan na mňa skočil. Zgalva na kost, to máš v pohode. A tu máme Ledyho, silne koncentrovaného s M16-kou. Robí si tu kolečka. Teraz som kde? Masta, kde som? Ja neviem, kde si teleportor, presne. Trebalo byť tu. Ideš do mesta späť. Touto cestou ideš presne do mesta a druhou stranou je... elektrina. Trochu dobe, nemám čas. A späť k Ledymu, ktorý tu má menší vláčik. A moje plány? Čak moje plány sú... Však pondelok. Čo budem sa snažiť dodržovať je, že pondelok. Let's play zombie. Útorok. Minecraft. To akože na zbehnutí. Čo? Hra. Chcel s tým povedať. No, však, že vás donutím hrať, no však to je samozrejme, ale toto je Masta. Také, toto je také dlhé, že to budem mať na dosť časti, na dosť týždňov. Ale daj, hľadá inak dávaj na no, sobie, Ferica. Také profesionálnejšie. Koľko ste leveli? 17. A kedy to plánujete ukončiť, lebo ti musím niečo dôležiť to povedať. A že by si to napísal na Facebooku? By som to vedel. Dobre, napíšem to Neonovi, a že by sa zasmiel. Však mi to napíš na Facebooku, Fero. No a to ti potom musím ukázať video. Tak mi ho pošli na Facebooku. Toho typka? Nie, dáš to úplne iné, a tebe to napíšem. Teraz sa vás to pozeraj. V stredu budem robiť normálne komentéry, alebo varíme s Mastou. Záleží od týždňa. Teleport. Štvrtok Dead Island a piatok by mal byť... by mal byť amnézia. Ok.
Like okay. Profesionál. A my to pošli. Já nevím, či mám to. Pošli. Mostovi hej na dôkaz, ale vám za to budem hambiť. Aj mne. No už si mi to poslal na Facebooku. Máš... Nie. Chceš ma to mnou spolupracovať, hambiť sa. Máš to na YouTube, lebo ja som na YouTube videl veľa tvojich videí. Ale ja to mám iba pre... Ja to mám iba pre seba. On to mám pre seba. Myslíš to, čo... Myslíš to, čo myslím, Fero? Nie. Nehovor radšej nič, potom mi to povieš. Potom mi to pošli. Venuj sa, divákom. Venuj sa divákom. Ček, ja som zatiaľ na mobile na Facebooku, takže ešte stále mi to môžeš. Zdraví tu. Máš tam...